mám pravdu, keď poviem, že náš tajný host nie je z Bratislavy? Toto platí. Nie je z Bratislavy. Predsa len môžem v tom východe nejako zorientovať rýchlejšie. Je z východného Slovenska? Mm-mm. Dobre, tak stret nám zostal. Je to herec zo stredného Slovenska? Nie. No nie, tak iné členenie v podstate nemáme. Keď máš na mysli juh, sever, tak to už sme, ale úplne, že čudne. No a teraz už len Maroš. No ale tak, tak nie, ale ja nie je zo západného, nevidel. Ani východného, ani stredného. To je veľmi čudné. Ale veď na západné ste sa nepýtali. Západné Slovensko je, no. Aha. Tak môže byť Trnavým. No ja netuším, ja som nevidela nič. Tak, dobre, ideme na to. Má fúzy? Koho by si dával s fúzami? Ja niekoho, ja len tak fúzy. Chcem dať, aby bolo áno alebo nie. Ja. Nemá fúzy. No. Nie. Nemá fúzy, no tak poslednú šanc. Je aj v nejakom divadle? Áno, no. Je. To sme sa mohli bude skôr opýtať. Bude v Trnavskom alebo v Nitre. No, len kto. A vlastne, keď ten náš kolega je z Nitry, ja som tam hosťovala pred mnohými rokmi, takže on tam vtedy nebol? Nie. Nebol, tak neviem. Lebo nie je z Nitry. Aha. Volá sa Attila Mokoš, Ježiš, ktorého nepochybne poznáte. Toto je ten herec. Attila. A to mi je ľúto, že sme sa... Ahoj. My sme sa nikdy nestretli. My sa nestretli. Stretli sme sa na premiére Marhulového ostrova, určite. To je možné. A tam ste hrali a my sa tiež vidíme prvýkrát. A veľmi som sa na to tešil.